Moje meno je Peter Kaščák, pracujem v Bratislave ako prednosta prvej gynekologicko-porodníckej kliniky Univerzitnej nemocnice v Bratislave na Kramároch. Prečo na pôrode záleží? No, v prvom rade sa treba pozrieť z dvoch pohľadov. Dieťaťu aj žene. Žene určite preto, že v súčasnej dobe je to unikátny zážitok, kedy väčšina žien porodí 1-2 krát za život. Je to veľmi intimná chvíľa narodenia nového človeka, ktorý je v prvom rade pre tehotnú ženu, ale aj celú jej rodinu, jej partnera, manžela, pre celú rodinu. Niečo, čo sa proste nedá zažiť žiadnym iným zážitkom a nerad by som to nazýval zážitkom, ale je to proste unikátna záležitosť narodenie nového človeka. Napriek tomu, že robím 32 rokov pôrodníctvo, je pre mňa stále zázrak. A pre novorodenca sa hovorí, že je to samozrejme je to štart do života, je to obrovsky náročná chvíľa pre neho, keď sa rodí. Číhajú na ňo mnohé nebezpečenstva, preto potrebuje šikovné pôrodné asistentky, pôrodníkov, aby sme ho bezpečne tou cestou previedli. A keď tou cestou prejde šťastne, tak má obrovskú šancu štartu kvalitného života a vieme, že ako mnohokrát, keď to dobre začne, tak máme aj veľkú šancu, že to bude ďalej šikovno a pekne a dobre prebiehať. Takže asi tak.